Jax je manipulátor, necitlivý a sadistický. Ale pravda je, že za každým krutým vtipom sa skrýva dosť tragická pravda. A potom, čo urobil svojim priateľom, si mnohí myslia, že si zaslúžil svoj tragický koniec, zatiaľ čo iní zostali úplne zničení. Ale vieš naozaj, prečo bol Jax taký? Aké traumy a tragédie musel zažiť, aby sa stal takým nemilosrdným? Odkedy sme spoznali Jaxa, videli sme, že má určité veľmi zaujímavé vlastnosti. Je úplne rezignovaný na hľadanie východiska, využíva ostatných na zosmiešňovanie, je veľmi cynický a zdá sa, že nemá žiadnu empatiu k ničomu. Ale to, čo nikto nechápe, je, že Jax sa nachádzal v predposlednej fáze svojej abstrakcie. Pretože Jaxovým cieľom nebolo len byť drsňákom skupiny. On pochopil tým najkrutejším spôsobom, že ak ti na ničom nezáleží, nič ťa nemôže zlomiť. Jax používa svoj krutý humor len ako jednoduchý spôsob ochrany a v skutočnosti to nie je len o zneužívaní. Má mnoho deštruktívnych spôsobov, ako sa vyhnúť tomu, aby mu bolo ublížené. A je čas analyzovať každý z nich. Začnime tým sarkastickým a cynickým zmyslom pre humor, ktorým Jax pristupuje k ostatným. Keď Kofmo upadne do abstrakcie, všetci sú znepokojení, okrem Jaxa. Dokonca robí dosť zraňujúce poznámky. Napríklad, že Kofmo je na tom lepšie než kedykoľvek predtým. Ako sa má Kosmo? Nie. Ako sa má Kofmo? Nie, on je skvelý. Vlastne si myslím, že som ho nikdy nevidel takého šťastného. Dokonca ma požiadal, aby som ti toto odovzdal. Takéto komentáre len odrážajú nedostatok empatie, ktorú chce náš fialový králik ukázať. Zlomili mi moju komediálnu masku. Tak čo, Kane, pripravíme pre nováčika nejaké dobrodružstvo, alebo čo? Využíva Ganglinu bolesť, aby jej ukázal, že veci môžu byť ešte horšie, než už sú. A že aj tak by na ničom nemalo záležať. A potom tu máme časť, kde je Jax zámerne krutý. Hodí Pomni do nákladného auta len preto, že mu to príde zábavné. Bez ohľadu na to, že Pomni je nová, môže cítiť bolesť a stále je zmetená z toho, čo sa deje. Hej, možno som tie dvere nenechal otvorené len tak, pre nič za nič. Čo? Myslela som si, že je mŕtvy. Nechala si otvorené? Počkaj chvíľu. Čo si to urobila? No, bolo mi potešením vám pomôcť. Uvidíme sa, ahoj. Pustí karamelové monštrum, keď sa dobrodružstvo už skončilo. Jax sa vráti len preto, aby uvoľnil cestu karamelovému monštru a potvrdil, aké uspokojujúce je pre neho bolesť a utrpenie. A keď je v dvojici s Pomni, často ju manipuluje, aby prekročila nebezpečné hranice bez ohľadu na jej názor. Ale jedným z najtoxickejších postojov Jaxa je, že ani necíti vinu. V niekoľkých z týchto scén sa nikdy neospravedlní. Naopak, využíva vydieranie ako prostriedok emocionálnej kontroly. Urob to, alebo poviem ragate o tvojich kresbičkách. A za každým, keď rozplače Gengo, sa správa, ako by jej robil láskavosť tým, že jej ukazuje, aký krutý môže byť svet a že by si na to mala zvyknúť. Toto súvisí s nasledujúcim správaním. Neustále provokovanie. Jax miluje vytvárať chaos, ktorý dokáže ostatných zničiť a rozkolísať. Stále všetkým odporuje a ničí aj tú poslednú nádej, ktorá im zostala. Keď sa Jax pýta Pomni, či si naozaj myslí, že Gangle môže byť šťastná, nerobil to preto, aby ešte viac ublížil Gangle. Myslíš si, že Gangle môže byť naozaj šťastná, Pomni? Čo? Nech robí čokoľvek, jej komediálna maska sa vždy zlomí. Myslíš si, že keď sa dá dokopy so Subolom, magicky sa to napraví? Myslela som, že ti je jedno, čo si o tebe myslia ostatní. Lenže ja len... Nie, jasné, nezáleží mi na tom, to je pravda. Týmto chcel Jax len zistiť, koľko optimizmu ešte Pomni zostalo. A veľmi zaujímavé je, že Jax neustále provokuje a sadisticky útočí na Ragatu. A neskôr vám vysvetlím prečo. Nakoniec tu máme ten nezáujem a ľahostajnosť, ktorú Jax prejavuje voči ostatným, pokiaľ ide o ich bolesť. Keď Pomni príde do cirkusu, vôbec ho nezaujíma, či sa cíti pohodlne. Využíva Pomnino úzkostné rozpoloženie na to, aby ešte viac zvýšili jej nepohodu, keď jej rozpráva o všetkých hrozných veciach, ktoré ju čakajú. Keby existoval spôsob, ako odísť, myslím, že by sme už odišli. A teraz sa vás pýtam, naozaj si myslíte, že Jax si to užíva? Je naozaj zlý? Krátka odpoveď je áno. Áno, je zlý, ale nie preto, že by to chcel. Jednoducho nemal inú možnosť.
Ale potom odkiaľ sa vzalo toľko zla? Aby sme to zistili, musíme analyzovať príchod Jacksa do digitálneho cirkusu. Keď tam uviazol s ostatnými, Jax ešte nebol ten psychopatický králik, ktorého všetci nenávidia. Naopak, bol to dosť citlivý charakter a veľmi ľahko si nachádzal priateľov. Dokonca až tak, že si vytvoril silné priateľské puto s Kotmom a Ribbitom. A zaujímavé je, že aj Ragata sa snažila byť jeho kamarátkou. Niekto naozaj zlý by nedokázal vytvoriť niečo také výnimočné, ako mal Jax s Kotmom a Ribbitom. Priateľstvo s týmito dvoma bolo len jednou z častí, ktoré ju priviedli k rozhodnutiu, že si nezaslúži byť priateľom nikoho. A to rozhodnutie urobila práve vtedy, keď sa rozhodla ukázať Ribbitovi svoju najzraniteľnejšiu stránku. Jax s ňou naozaj viedol celkom úprimný rozhovor. Ukázal jej svoju slabinu. A pre nášho králika je ukázať zraniteľnosť veľkou chybou. Tu si uvedomíme, že to nie je koreň problému. Jax už mal túto myšlienku ešte predtým, než vstúpil do digitálneho cirkusu. To nám naznačuje, že sa mu muselo stať niečo veľmi hrozné, aby stratil nádej a dôveru v ľudstvo. Jax je dosť hlboká postava, pretože jeho problémy nezačali v cirkuse. Na tomto mieste sa všetko jednoducho zintenzívnilo a tak bol donútený vybrať si cestu, ktorá mu najviac pomôže prežiť, bez ohľadu na to, či ublíži ostatným. A keď spoznáme jeho príbeh, úplne pochopíme, prečo sa Jax rozhodol stať sa monštrom. V ľudskom príbehu nášho králika nám bolo často naznačované, že niekto veľmi blízky sa mu neustále posmieval. V 9. epizóde sme sa dozvedeli, že tou osobou, ktorá Jaxa tak veľmi ranila, bola jeho vlastná matka. Nevieme presne, čoho sa tieto posmešky týkali, ale spomienka, ktorou ho Kane mučil, nám odhavila odpoveď. Vidíme Jaxa veľmi vystrašeného na zemi. Okolo neho je množstvo tieňov, ktoré sa mu posmievajú. Medzi týmito tieňmi môžeme vidieť viaceré postavy z digitálneho cirkusu, ale tiež vidíme, ako jeden z týchto tieňov strhne časť jeho oblečenia, čím ho úplne odhalí. Ale čo to vlastne znamenalo? Táto scéna odráža viac než len obyčajný strach. To je skutočný problém, ktorému Jax čelí. A treba si pripomenúť, že samotná Gooseworks naznačila, že postava Jaxa je transrodová. Keď vezmeme túto myšlienku do úvahy, všetko dáva veľký zmysel. Posmešky v Kaneovom trápení predstavujú nedostatok prijatia zo strany jeho matky ohľadom jeho možnej zmeny rodu a keď ho tiene vystavia úplne na pospas, prakticky nám tým hovoria, že Jax nie je tým, za koho sa vydáva. A Jax sa desí, že to ostatní zistia, kvôli tomu, ako na to reagovala jeho matka. A možno ste nepochopili, prečo mu Ribbit po ich rozhovore dal mašľu a náš zajac sa nakoniec začervenal. Jax sa Ribbitovi tú noc so všetkým priznal. Tam mu prezradil, kým v skutočnosti je. A mašľa na Jaxovej hlave bola len láskavý spôsob, akým mu Ribbit naznačil, aby sa nebál. Že už vie, o čom hovorí. Ale najhoršie je, že Jax nechcel čakať, kým sa mu Ribbit začne posmievať. A preto zľahčil tento rozhovor, aby neskôr mohol povedať, že to bol len výmysel. Hovoríš o... Klamal som ti. Vedel si to však. Všetko som si vymyslel z jedného fanfiku na Wattpade, ktorý som raz čítal. Nie, uveril si tomu? Takže, kto je vlastne Jax? Jax je 25-ročný chalán menom Leroy Mateo. Podľa toho, čo zatiaľ vieme, vyrastal uväznený v tele, v ktorom sa necítil pohodlne. Keď sa rozhodol zdôveriť svojej mame a povedať jej, čo sa deje, jednoducho sa mu vysmiala. Ako to, že jej syn sa chce stať dievčaťom? Všetky tieto neustále posmešky týkajúce sa jeho identity v ňom vyvolali úplné odmietnutie ostatných. Pretože, no tak osoba, ktorá by ťa mala najviac podporovať, ho sklamala a nechala ho zraniteľného. Toto by bol ten bod, keď sa Leroy rozhodne, že už nikdy nebude dôverovať ani rozprávať o tom, čo sa mu deje. Ale keďže už mal dosť toho, že nemôže byť slobodný, nakoniec nasmeroval svoj hnev a frustráciu na jedinú osobu, ktorá živila jeho zlosť. Svoju mamu. A tak jedného dňa ju sotil tak silno, že zostala v bezvedomí na zemi. Takže Jax musel utekať tak rýchlo, ako len mohol.
Keď Leroy prišiel do cirkusu už ako Jax, niesol si so sebou množstvo nevyriešených problémov. Nevedel, kým je, nerozumeli mu ostatní, bojoval s vlastnou identitou a nedôveroval nikomu. Pravdepodobne dúfal, že keď príde, všetko tam bude iné. Snažil sa prispôsobiť, spriatelil sa s Ribbitom a Kofmom a všetko vyzeralo, že funguje skvele. Ale Jax nikdy nečakal, že sa o neho začne zaujímať niekto veľmi blízky. Viac, než by mal. A práve Ribbit zohráva veľmi dôležitú úlohu vo vývoji nemilosrdného Jaxa. Ribbit sa začal do Jaxa zamilovávať a pre nášho zajaca to bolo niečo, čo nemohol prijať, pretože on sám sa nedokázal pochopiť, prijať a už vôbec nie milovať. Takže ak sa on sám nemiloval, ako by mohol milovať niekoho iného? A práve Ribbitin záujem opäť obrátil Jaxov svet hore nohami. Na niečo také hlboké nebol pripravený. Všetko zašlo príliš ďaleko v tú noc, keď sa priznal Ribbit, kým naozaj je a čo hrozné urobil svojej matke. Veľká chyba, alebo aspoň to bolo to posledné, čo si myslel, keď bol ešte človekom pred digitálnym cirkusom. Reakcia, ktorú Jax tedy od Ribbit očakával, bola, že sa mu vysmeje. Presne tak, ako to robili ostatní v jeho ľudskom živote. Nechápal, že Ribbit sa len správala ako skvelá kamarátka a tak urobil rozhodnutie, ktoré ho malo ochrániť, ale úplne zmenilo osud ich oboch. Tu prichádza časť, kvôli ktorej všetci nenávidia Jaxa. Po tom rozhovore sa Jax začal správať ľahostajne a odmerane k svojej kamarátke Ribbit. Len aby sa vyhol ďalším otázkam od Ribbit, aby nemusel o sebe viac hovoriť. Robil si z nej ťažké žarty, začal odpovedať sarkasticky a za každú cenu sa vyhýbal tomu, aby z Ribbit opäť hovoril o tejto téme. To spôsobilo u Ribbit veľký zmätok a Jax si to uvedomil a využil túto zraniteľnosť, aby Ribbit zatlačil do abstrakcie. Najhoršie na tom je, že Jax si vždy uvedomoval, že Ribbit by sa mohla abstrahovať kvôli tomu, aký bol voči nej hrubý a zraňujúci. A aj tak neprestal. Pokračoval v jej vylučovaní zo všetkého, až kým Ribbit nevydržala toľko psychickej újmy a nakoniec sa zlomila. Toto bol moment, keď dobrý Jax oficiálne zomrel. A on to vedel. Tu sa zrodila Jaxova filozofia. Ak ti na ničom nezáleží, nič ťa nemôže zlomiť. Uvedomil si, aký dôležitý bol pre Rivet a ako to skončilo. Preto si nemohol dovoliť byť nikomu priateľom. Nemohol nikoho milovať. Tak sa rozhodol tváriť, že na ničom nezáleží. Bol vo virtuálnom svete. Ani len nevedel, či sú skutoční, alebo či existuje nejaký únik. Takže, čo na tom záleží, ak ublížiš? A zabávaš sa na úkor ostatných, keď neexistujú žiadne následky? A toto, priatelia, je veľmi nebezpečný spôsob myslenia, pretože v momente, keď sa Jax rozhodol takto uvažovať, neexistujú žiadne hranice. Preto sa od tej chvíle rozhodol prevziať kontrolu nad ostatnými, manipulovať ich, vysmievať sa im, byť krupý a čoraz viac sa od všetkých vzdialovať. Až kým neprišiel deň abstrakcie Kofma. Táto strata bola posledným kúskom, ktorý Jaxa premenil na ďalšieho. A pamätáte si, že som vám povedal, že Jax bol jediný, ktorému sa zdalo, že mu na tejto situácii nezáleží? Ribbit bol len obranný mechanizmus. Jax to musel ignorovať, aby to tak nebolelo a aby neniesol toľko výčitiek, ako mal s Rivetom. Pretože si pamätajte, ak na ničom nezáleží, nič vás nemôže zničiť. Takže Jax sa začal vyzúriť na všetkom. Na Gangle ho si obzvlášť užíval, keď ju videl emocionálne krehkú a ešte viac ju ničil. Pretože Gango bola jeho osobnou pripomienkou toho, čo by Jax nemal robiť. Preto ju tak nenávidel. S Ragatou to bolo iné. Ona sa mnohokrát snažila priblížiť a porozprávať s Jaxom, ale potom, čo sa stalo s Ribbitom, už nebolo možné stať sa jej priateľom. Ragata predstavuje všetko, čo Jax nechce prijať, pretože Ragata sa stará o ostatných, snaží sa, aby boli všetci spolu a vychádzali dobre. Ale to v hlave Jaxa neexistuje a ani by nemalo existovať. A už vôbec by to nemohol prijať. Pretože ak by to Jax prijal, musel by prijať aj utrpenie a všetky svoje emocionálne problémy. Musel by prijať, že zničil Ribbita, Kofma aj seba samého.
Takže keď Pomni prišla do cirkusu, Jax ju videl ako nový spôsob, ako uniknúť svojej realite. A robil presne to isté, čo robil s ostatnými. Ale to, čo Jax nečakal, bolo, že Pomni bude jednou z emocionálne najodolnejších postáv. A to vedel od chvíle, keď sa Pomni objavila v cirkuse. Vyskúšali ju v mnohých situáciách počas uvítacieho dobrodružstva. Ale Pomni nebola taká reaktívna ako ostatné postavy. Zdalo sa, že ju komentáre nášho králika neovplyvňovali tak veľmi, ako ovplyvňovali Ragatu, Gangle alebo dokonca Zúbleho. Celý vzťah, ktorý sme videli medzi Pomni a Jaxom, bol jeden z najreálnejších v cirkuse. Pomni sa naďalej približovala k Jaxovi napriek jeho ľahostajnosti. Stále na ňo naliehal a nikdy sa nevzdala. Dokonca, aj keď boli pár, Jax si uvedomil, že sa stále môže zabávať a byť sám sebou z Pomni. Ale ako sme videli pri jeho minulých vzťahoch, toto bolo pre neho príliš desivé. Takže urobil Pomni presne to isté, čo urobil Ribbitovi. Ponížil ju a prinútil ju cítiť sa ako hlupaňa za to, že mu ponúkla svoje priateľstvo. Rozdiel oproti Ribbitovi je v tom, že Pomni sa mu postavila a tiež mu povedala pravdu do očí. Počas ich hádky zostal Jax úplne odzbrojený. A to najúprimnejšie, čo povedal, bolo: Nič iné ani nie som. Takže? Už prestaň hľadať. Pomni naozaj dúfala, že ho môže zachrániť. A bola to škoda, že prišla príliš neskoro. Jax sa už rozhodol v tú noc, keď hovoril s Ribbitom. Bola to len otázka času, kedy sa abstrahuje. Všetky tie výčitky svedomia sa k Jaxovi vrátila kvôli Pomni. Ona mohla byť Ribbit. Preto Jax hovorí, že všetko bolo lepšie, kým ona a Zúbl neprišli. Jax nikdy nechcel priznať, že ho Ribbit tiež zaujímal. A ešte horšie je, že jej to nikdy nepovedal a nikdy sa nemohol ospravedlniť. A keď sa všetci začnú pýtať na východ a zisťovať čo najviac od Kingera, Jax takto reaguje, pretože je na pokraji straty svojho jediného bezpečného miesta. To znamená, že okrem toho, že na svojej svedomí nosí všetky tragické chvíle, ktoré už zažil, teraz musí bojovať aj s myšlienkou, že nie sú ničím a že naozaj na ničom nezáleží. Toto je dosť protirečivé, pretože Jax bol vždy verný svojej filozofii. Preto bol taký, aký bol. Ale v hĺbke duše mu na tom záležalo a naozaj bol zraňovaný. Práve v tomto bode sa dosť narušená myseľ ako Jaxova ocitla na slepej uličke, čo sa nakoniec pre neho stáva dvojitou väznicou. A aké bolo teraz jeho jediné východisko? Presne tak. Únik do vlastnej mysle. Ale najhoršie je, že ani tam nemohol byť slobodný. A Pomni mu ukázala, že áno, naozaj na ničom nezáleží. A nič nemá zmysel. Ale všetok ten čas, čo boli uväznení, mohli využiť na to, aby to všetko stálo za to. A vďaka tomu všetkému už môžeme pochopiť význam všetkých tých Jaxov, ktorých vidíme v jeho mysli. Keď Pomni vstúpi do Jaxovej hlavy, nenájde tam skutočného Jaxa. Nájde tam priveľa Jaxov a nie sú to rôzne osobnosti ani kópie. Sú to masky, ktoré používal, aby predstieral, že na ničom nezáleží. Nájdeme tam posmievača, krutého, provokatéra, toho, ktorý predstiera, že mu na ničom nezáleží. Ale nájdeme tam aj Jaxa v reťaziach, ktorý predstavoval citlivú a zraniteľnú časť, ktorú Jax nechcel ukázať. Klavír predstavuje jeho pocity. Bol väzňom vlastných pocitov. Jax v ženskej verzii predstavuje len tú cynickú a sarkastickú stránku, keď si robí srandu sám zo seba. A Jax použil toľko verzií samého seba, aby prežil v cirkuse, až sa nakoniec stratil. Takto sme boli svedkami konca narušenej mysle bez akejkoľvek podpory. Nikto nevedel, ako sa naozaj priblížiť k Jaxovi, keď sa ešte mohol zachrániť. Pomni prišla, ale pre Jaxa už bolo príliš neskoro. Náš králik nebol žiadny psychopat, ako si mnohí myslia. Keby to tak bolo, príbeh by bol úplne iný. Ale povedzte mi, čo si myslíte o Jaxovi? Myslíte si po tom všetkom, že si zaslúžil svoj koniec? Alebo by ste mu dali druhú šancu, keby ste mohli?